Ahojte, zdravím vás Besky. Už to musíte cítiť, že sa zvianočnieva. Vidíte to všade okolo mňa a hlavne vidíte túto krásu. Určite ste už o nej počuli, ale ja si myslím, že je lepšie vidieť ako 100-krát počuť. Takže dneska si ideme ukázať, čo obsahuje táto nádhera, pretože ja sa už veľmi teším, ale musím sa priznať, že už jedno políčko je zjedené, lebo som nemala musli do jogurtu. Takže poďme začať. Čo nás tu čaká? Je to interaktívny adventný kalendár, ktorý obsahuje rôzne mňamky od Mixitu, skvelé produkty a hlavne, čo ma prekvapilo, keď som ho dostala, je, že váži skoro 1,3 kg. OK, takže keď to niekomu venujete alebo si to kúpite práve sami, tak vás to určite poteší, pretože naozaj tam je cítiť tá poctivosť. Takže, asi by sme mali začať jedničkou, však. Z druhej strany je vždycky v podstate nákres v domčeku, pretože ako budeme vyberať a otáčať ostatné krabice, tak ich budeme dávať naspäť a potom si povieme, čo bude ďalej, pretože to je interaktívne. No, je tam niečo nezjedené? Jednička? Jahôdka. Lebo ja sama neviem, čo tam je. Takže máme tu takúto jahodu, ktorú môžete pridať kľudne na ovsenú kašu, na musli, alebo len tak do ruksaku. Takže vraciam. Dáme si, toto je taká lotéria. Mne sa páči táto. Táto úplne kričí, otvor ma. A čo je dôležité, není tu 24 tých okienok, ale je ich tu 26. Takže tu máme OK, praclíky, milujem, zbožňujem. Toto je fakt pecka. Takže toto ako keby som nevidela, neviem, čo sa skrýva v tomto políčku, a neviete to už ani vy, zabudnuté. Otáčam, to je pekné z tej druhej strany, naozaj. A toto keď kúpite dieťaťu, ale aj dospelému, tak proste nikdy som toto nevidela, že by adventný kalendár aj po spapaní mal v podstate druhú šancu na život. Takže číslo 14. Kto má nervy, že nejde po poradí, tak kľud. A zase máme tu krásny výjav z obývačky. Máme tu číslo 14. Prihláste sa, číslo 14. Musli, slaný karamel. Čo viac? Podľa mňa je to skvelé, hlavne v tom, že takýto balíček obsahuje v podstate jednu porciu. Takže chytím, zoberiem, idem, neriešim, milujem. Hlavne ja keď teraz riešim stravu a naozaj sa chcem rýchlo zbaliť, zoberiem si jogurt, jeden sáček, v tom 11, čo bol. A idem. Veľmi praktické. Takže, tak. No ktoré číslo? Ktoré číslo ďalej? Nikto nič? Tak 3, OK. Je tam niečo? Áno, je. Zase, krásny výjav z miestnosti. Poďme sa... To je také milé. Musli, to práve ořechové. Ja úplne zbožňujem tie názvy, takže nie len, že to je kreatívny a delikátny mix, ale Mixit sa neskutočne hrá aj s tými názvami. Takže to práve ořechové. Veľa orieškov, ovsené lupínky, vláknina, pšeničná, kukuričná vláknina. Vyvážené musli. To chceš. Takže vraciam a poďme si vyplniť asi celý tento rad. Takže toto už máme. Je to tak? Takýto byt by som chcela mať. S takýmto krásnym veľkým oknom. Tak mám. 9. OK. Vánoční ořechy. Ako vidíte, sú tu naozaj obrovské porcie brutálnych príchutí a hlavne vánočných, ktoré si myslím, že sú také limitované. Takže o to viac by som si to chcela... Ja už by som to chcela otvoriť. OK. Tak. Takže môj budúci byt.
A potom nás tu čaká ešte 19. Tu máme taký škandinávsky výjav predsiene. Krásne. Ono celý ten dizajn, ako vidíte, že je taký rozprávkový, unikátny a mne sa to veľmi páči. A celý mixy to má proste zmáknuté v rámci tej vizuálnej prezentácie. Čokoládovaní. Zase slovná hračka. Čokoládovaní. Takže ja sa rada ládujem čokoládou. To je pravda, som vinná. Ale tieto musli majú aj super výživové hodnoty. Takže go, go, go. 60 gramov musli. Ťa čaká tu. Inak, ale ja neviem, či je dobre, že to takto ukazujeme, lebo potom nebude ten moment prekvapenia, ale každopádne máte celý zoznam tých daných produktov, samozrejme aj tuto vzadu, nebudeme si to čítať, ale vravím, asi je lepšie, keď trošku nahliadnete, nech viete, čo vás čaká. A neminie. Posledné, OK, číslo 22, vchod číslo 22. Počkať, toto je 24. Tak je to takže štedrý večer. OK, to máš vždycky tak pichne pri srdci. OK, takže otváram štedrý. Je to tak? Dobre, že sa nepoviem. Áno. Ja tak milujem Vianoce, ľudia. A OK. Ježiš, tam je aj darček. Počkajte. Nie, a to vám neukážem. Na to si počkajte. Ale fakt je, neklamem. Vánočný mix. Ja som rozcítená. Vianoce milujem. Je to pre mňa čas, keď sa naozaj tá rodina tak stretne a rozpráva si rôzne príhody a stretáva sa pri dobrom jedle a mixit toho môže byť súčasťou. Ale to ešte stále nie je všetko. Pretože nás čakajú samolepky. Tak ako som vravela, že tento adventný kalendár je interaktívny. Čo to znamená? Viete s ním pracovať aj pomedzi to, ako ho otvoríte, spapkáte, ale tým celá tá zábava nekončí. Pretože tu máme takéto krásne samolepky, ktoré sú samozrejme pribalené v každom adventnom kalendári. Mne to tak krásne vypadlo, keď som robila unboxing, tak som sa prekvapila, ale vidíte, je to tu, máte to k dispozícii a je to skvelé naozaj a veľmi tvorivé aj pre deti, pretože, ako som povedala, ako náhle my otvoríme, spapáme a poskladáme celú tú krásnu skladačku, teraz sa veľmi nelakajte, ako to je zorganizované, nie som úplný architekt, ale dajme tomu. Takže máme tu nádhernú bytovku, ktorá si zaslúži doplniť aj nejakých ľudí. Takže aj kvietky, takže niekto tu má štýl, čert, Mikuláš, aniel, snehuliak, mixit, proste to zabil. Zase raz. Tak ja neviem, ktorý vyberem a koho ubytujeme. Čo poviete? Ja si myslím... To je úplne najhoršie. Tak nie, začneme takto pomaličkom. Takže táto pani, čo to je? Pani Malina alebo pani Jahoda? Neviem, čo to je, proste nejaké ovocíčko na vychádzke. A dáme ho, keďže je takto oblečený v čiapke, tak ho dáme pred dvere, pretože mistr Jahoda chce ísť domov, aby sa išiel napapať a dať si musli zo svojich súrodencov. Takže vidíte, nielenže viete tvoriť naozaj druhý život tomuto krásnemu adventnému kalendáru, ale určite viete s deťmi vytvoriť aj nejakú rozprávku. A o čom to je? Vianoce sú proste jedna pohádka, takže neváhajte, kupujte a potom mi dajte vedieť, ako sa vám to páčilo a ako vám to chutilo. Ahojte!